Bolo to super, je to príprava, zahrali sme si proti veľmi dobrému súperovi. Nie každému sa to podarí, takže je čo zlepšovať. Mali sme dobré, mali sme aj horšie chvíle, samozrejme tie horšie prevládali nad tými dobrými, ale hovorím, je čo zlepšovať a budeme sa snažiť vyforsírovať tú formu tak do sezóny, aby sme začali víťazne a konečne vyhrávať. Určite sa lepšie chyta, keď na mňa je viacej striel, ale zase niekedy by to mohlo byť aj trošku menej a aby toho oddychu bolo viac, aby som bol aj do toho záveru trošku viac koncentrovanejší, lebo dneska to bola strelnica, ale zase na druhej strane som vďačný aj chalanom, aj všetkému za to, že som si mohol zachytať tento tatranský pohár a zajtra máme ešte jeden zápas, tak teraz sa povieme trošku oddychnúť a dúfam, že zajtra nám to už vyjde za 3 body. Tento zápas nám ukázal, kde sa nachádza fínsky hokej a náš. My sme nové mužstvo, trénujeme spolu 2 týždňa, ale myslím si, že sme hrali celkom vyrovnanú partiu, až kým sme sa nedostali do oslabenia, kedy nám Fíni ukázali, ako sa hrá v dnešnej dobe hokej. Bohužiaľ, oni si to nahrali, my sme trošku polietali, ale netreba z toho robiť veľkú vedu. Hovorím, my sme tieto situácie ešte netrenovali, a myslím si, že čo tréning, to pôjde lepšie a lepšie. My sme v prvej tretine im dali 3 presilovky a oni 3 presilovky využili, čiže je ťažké potom s nimi držať krok, keď sme ich sami vlastnými vylúčeniami dostali na koňa. Ale ako hovorím, v druhej tretine, keď sme hrali 5-5, myslím si, že aj tým ľuďom sa ten hokej páčil a my sme, dovolím si tvrdiť, že sme možno miestami boli aj lepší, škoda, keby sme nejaké tie šance si ešte vypracovali a dali gól, mohol to byť úplne iný zápas. Stále v príprave, bol to ďalší kvalitný super, vlastne európska špička a musím povedať, že chlapci podali výborný výkon, najmä v tej druhej tretine sme mali určite naviac. Rozhodli vylúčenia, možno pre silové hry, ale ja to hodnotím kladne, chlapci ukázali, že môžu hrať so silnými supermi v rámci Európy. Výsledok 6-2 není pre nás nejaký relevantný a hovorím, stále sme v príprave, máme čo zlepšovať, mám na čom pracovať, ale sila kolektívu sa ukázala. Musím pochváliť chlapcov znova, nasadenie sme mali, veľa sil nastali tie oslabovky, ale ukázali sme, že či to je Švéd, Fín, Čech, to je jedno, proste ten rešpekt si doma budeme budovať akýmkoľvek spôsobom. Ja si myslím, že veľké pozitívum, že sme sa dokázali vrátiť vlastne z 3-0 na 3-2 do zápasu a si myslím, že miestami sme tam hrali veľmi dobrý hokej a je vidieť, že tí chlapci sú strašne na vysokej taktickej úrovni, oni vlastne skoro každú našu chybu trestali. Myslím, že sme dostali dneska 5 gólov v oslabení a neviem, na to je to pre nás, ale musíme si z toho vzať ponaučenie a musíme sa vyvarovať toľkých vylúčení.